Tu je Dalton Gabreska a dneska pojel taky městský příběh o skupině s názvem Metallica. V roku 88 jsem se narodil. Žil jsem pokojný dětský život a s kým otec nedostal žlutačku a operovali a potom 99. roku po operaci dostal jsem zápal pluc a zemřel. Od té doby jsem tak povediac narazil, objavil na skupinu Metallica a vdačím těmto čtyřem chlapům za můj život. Chcel jsem 9krát spáchat suicide, ale nedalo mi to. Ty albumy Kill 'Em All, Red Lightning, Master of Puppets, Injustice for All a podobně. Blood Reload, S.A.M. S.A.M. to je ten důvod, odkdy počal vzdělku od 99. Ak má tak povodíc, tak jsem ženatý s Metallicou 24 roku od své smrti. Je to smutné. Já nevím. Nevím, co na to povedať. Ale Metallica mi byla tyrát zachránila život. Chci to spáchat suicide 9krát. Naposledy před půl rokem jsem se dal antipsychotika, antidepresiva a zapil vodku. Dva dny po sebe. Raz 20, raz 40 tabletiek. Nesu se zkrcal a bylo mi špatně. Ale Metallica je stále pri mne. Je to moja žena, kterou milujem. Nepovedala ma, neuklamala ma. A je stále s mnou a já s ňou. Takže chlapci, jak to povedať? Ak máte nějaké problémy v životě, že myslíte na samovraždu, vždy je tu někdo, kdo si o tom s vámi pohovorí. Viete, ja mám mamu po ťažkej rozvojej porážke od Vianoc minulého roka a dvoch bratov starších a mladšieho. A ja s tom strední černá ovca rodiny. Ale keby som chcel, tak som vyvrhel. Ale oni nechápu, že si zafajčil občas trávu alebo no, většinou alkohol každý den, vodex, pivex, energetiak a tak, ale Metallica, no, ďakujem chlapci, že ta 4 rokov spolu znáte s Metallicou, a ty, ak myslíš, a samovraždu, suicide, je tu, sú tu tvoje rodičia, mama, otec, bratia, sestry, babka, dedo a podobne. Skús si o tom dnesky porozprávať a zapamätaj si, nikdy nie si sám. Jak to tak zdá, ja už som, viete, no, zabudol som, že život je vzácný, krásny, niekedy ťažký. Robil som, teraz som bez roboty, bez príjmu a celoslovenské piči, imigranti, vojna na Ukrajine a podobne. Černoši z Afriky, Arábia. Ale to ma teraz nejme, teraz vyprávam o Metallica, dobre? Metallica, keď vydala album 2003 Saint Anger, a tento album mi veľa kresný život. Veľa ľudí ho odmietli, aj kritici a podobne, ale Metallica s tento albumom Saint Anger 2003 popiči, úplne popiči. A ďakujem vás vzácne za tento album, za všetky albumy. Teraz tento rok v apríli? No, 400, bo tam nějak udali album 72 Season,
A tam jsou taky skladby, že popiči já, Metallica je moje žena. Jsem ženatý s Metallicou a jsem zdačný za ňou do všetkých. Já tím dobro Metalliky už 109 krát mrtvý, ale žijem pre mámou, bratou, mám pre koho žiť, aj keď to mama mala ťažkú mozgovú porážku. Dostal sa z toho, ale už nebude taká ako predtým. A otec, kdyby táta ešte žil, tak to áno, mal by sa úplne iný život, a na tento skurvený, co žijem, jen chlastám, páčím vít. Prepačte, ale pesnička Fade to Black alebo Screaming Suicide je o samovražde a James Hetfield, spevák skupiny Metallica, sa rozišiel po 25 rokoch s manželkou. Neviem, čo tam bolo, či neverá, podvádzanie, klamstva, ale vidím na Jamesovi, že si oveľa lepšie ako predtým, ako mal Francesku ženu. Má tri deti, skoro dospelé, možno už aj dospelé, ale viete, každý si prešiel s niečím, čo ho zmenilo. A ja sú dvakrát sme trestaní. Paranoidná schizofrenia a Metallica. Každý deň od 29. Každý Boží deň je so mnou a ja s ňou. Chápete? Neviem, či aj vaše skupiny obľúbené sú s vami alebo nie, ale možno raz pochopíte, že život není o to, aby ste sa najebali, nafetovali a žili do rána, ale o maličkostiach, o podrobnostiach a som vďačný za skupinu Metallica, Metallica a tak, viete ako, každý má niečo, niekto niečím s tým problémy a podobne, ale toto 24 rokov ženatý s Metallicou. Každý jeden album má niečo do seba. Ich texty, ich piesne, ich zvuk, ich prechody, kopáky, slova. Ja som na nich vďačný a budem ich počúvať do konca svojho života. Ak nie, tak ma zastrelte. Legendár myslel, že tu mám pistol, to zastane sa seba, alebo zastane sa ľudí na ulici a potom seba. A to by sa neurobil, ja som taký kokot. A som vražda. Suicide. Je to posledné, čo som spravil. Viem, ja som dokonalý, možno si pomyslíte, že som kokot, alebo niečo, ale tá Metallica. Ja som mnou 24 rokov a bude tu ďalších 20 rokov. Dúfam, že je mama, ktorá v januári 12. bude mať 62 rokov. Za toho to žije a budeme ďalej žiť. Otec zomrel 109. a mama si už nikoho nenášla. Viete, život je kurva, život je piča. Ale vo veci, ako je vojna, láska, rodina, treba udržať nejakú tú rovnováhu. Áno, rovnováha, to je to správne slovo. A chcem povedať len to, že Metallica, vďačím za ňu, som veľmi fanúšik, Underly Metallica, jedine Metallica, a na prvom meste je rodina, potom je Metallica a kamarádi. No, mám dvoch kamarádov, tých najlepších. Aďa a Blaženu, jak sa volá. Ako prežívame Blažena Lvasa, Jaro a má 60 a ja 45 rokov. Ale sme best fellas.
A jebat lidi vztahy, kurvy, štětky, homosexuálů, jebat LGBT a podobně. A jsem začný, že Metallica od se prvého, co je tu 400, 40? 40 rokov viac, no. Tak se nám začne. James, Lars, Dirk, Robert. Takže pochopte moje myšlenky, moje pochody a podchody v hlavě, co mám, co chlastám a nahrám videa na YouTube pod vplyvom alkoholu alebo trávy. Většinou alkoholu, teda nie většinou, ale stále jsem rád, že mám tolik odberatelů, kolik mám. Tak nezabudni na odber, koment i like. A počúvaj Metallica, je ti to jasné? Pusti si hocijaký song, aby si to bol osamelý. A sám. Metallica je zachránený život ako aj mne. Takže, viete. Dobre, ďakujem za posluch. A asi nahrám Blair Witch alebo Need for Speed Heat. Takže a zabudni Metallica. Metallica. Prostě každý ho pozná, je to legendárna skupina. A ďakujem všetkým a ďakujem Metallike, že som tu stále. A Suicide, ja neviem, možno niekedy je to ťažké a prežívaš, ale nikdy nie si sám. Vždy je tu niekto, kto ťa vypočuje, pomôže a ja pomôžem, keď môžem. Ja sám mám paranoidnú schizofréniu od roku 2011 a no. Liečím sa. Mám to pivíko teraz otvorené. Či to pozeráš večer, dobrý večer, či ráno, dobré ráno, či po obede, dobré po obede. A som tu s vami a budem aj naďalej nahrávať videá a zbierať odberateľov. Či bude 300 či 500, ale tu bude 150, spravím to tak si ze všetko dobré. Mini špeciál. A tak. Ďakujem za podporu, za sledovanosť, za lajky i komenty. A som s vami. A vždy budem. Toto je od srdca pre srdcia. A no. Dobré chlapci, dobré dievčatá, dobré ženy, dobré muži. Ďakujem za posluch. Dar odber, like, koment. A ďakujem vám za podporu vznesenú. Vždy zapamätaj si, nikdy nie si sám. A Metallica je toho dôkazom. Ďakujem, dobre sa opatrujte, robte a žite život, aký chcete. Dobre? Ďakujem. Ešte raz. Odber, koment, like. A vidíme sa u ďalšieho videa. Možno Player Víc, možno Need for Speed. Uvidíme. A ďakujem. Ste pre mňa inšpiráciou, ktorú mi dávate, aby to sa nevzdávalo. A kamarádi dvaja, ktorí sú moji best feláci, ma podporujú a je to tak. Život je kurva, život je vzácny. Takže si vážte to, co máte. A dobré, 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 dobré. Ďakujem za posluch. Takže pekný zvyšok víkendu. Pondelka, utorka, stredu, štvrtku, piatku, sobotu, nedelu. A ďakujem ešte raz. Metallica, Metallica. Takže aj majte sa.